Takže čaute, čaute, zdraví vás Dave, opäť pri hre Project Cars 3. Rozhodol som sa, že dám ešte tejto hre šancu a že nahrám ešte nejaký gameplay. Jeden alebo možno že aj viacej, lebo zo začiatku to bolo také, že taký šok, že proste vyskúšam túto hru a bol som zvyknutý na simuláciu jednotku a dvojku a aj tá grafika nebola až taká dobrá ako predošlé časti, ale postupne, keď som niečo aj odohral viac tej kariére, tak som zistil, že má to proste niečo do seba. Ten arkádový model je akože na arkádu fakt dosť dobrý a je to dosť zábavná hra, tá kariéra je taká, že proste motivačná, by som povedal. Takže poďme na to a trošku si odohráme ešte. Teraz mám takéto krásne autíčko, Jaguar. Už hrám C triedu. Pozrieme sa, či nastavenie, koho to zaujíma. Textúry nejedú na high, na ultra len na high. To nič, toto tiež nejde. No. To tiež nejde na viac ako na high. Ani tieto dve veci. Detailnosť trávy. Praktiko. Efekty. Dobre. V garáži toho veľa nemám. Tieto tri, lebo niektoré som musel predať. Takže mám rozohratú kariéru. Toto som nedohral, takže ho skúsim ešte. Dobre, skúsime toto teda. Ale tu ide viac, takže neviem prečo v tejto trati mi ukazuje tak málo FPS. Jaguar má super zvuk. Niektoré autá majú úplne šitný zvuk. A tak neviem, inde to má aj nad 100 FPS. A tu to ani nie 60, no sila. To je tiež ďalší nedostatok tejto hry.
A ešte dve kolá. V tejto hre je že vraj 100 trati. Tak to je super. Radšej keby ich volali menej a v lepšej kvalite. Poslednú si vyskúšam dať z kokpitu. Teda posledné kolo. Jaguar má vynikajúci zvuk, ale niektoré autá, napríklad Nissan GT-R, má otrasný zvuk, jak vysávač. To sa mi nepáči na tej hre, že strašne nevyvážené všetko. Niečo je super, niečo je grc. Takisto aj grafika niektorých tratí.
bude celkom pohodička táto trať. Tak graficky to není zlé. Another championship, another victory. Well done. Vlastne tuto sú ešte iné, áno. Ale to nejde, to je... Sú to precesné, to je auta, ne, pre GTčka. Treba si kúpiť obyčajné auto. Prečo? Musíme aj toto prejsť na čas. No to som, aha, ale chcel som sa mi zdalo, že keď som tam mal motion blur nastavený, že to lepšie vyzeralo, teraz sa to nedá. Že to zahladilo trošku tie chyby v grafike. To mi neuzná, no dopi. Už to začína. Je ľahká arkáda, som sa sekol. Keď som nahrával prvú časť. Pri tých slabých autách to bolo ešte také o ničom. Thank you.
to auto ma to naozaj baví. Za pri tých, čo som mal na začiatku, hry nedá povedať. Tá prvá trieda to bolo strašne voľačné zážitné. Vlastne aj D-čko, tá druhá. Že ja som splnil len to, ten posledný čas. To je ako fakt. No tak... Niekedy inokedy to skúsim ešte. Slabota. Tu tiež to nedám asi. Tie zavračené a mierny dážď. Keď napríklad porovnám túto trať z Project Cars jednotky, to sa nedá. Proste v tej jednotke to bolo v podstate nádherné oproti tomuto na túto. Také živšie to bolo, po prostrede aj detaily, aj tie textúry. Jasný model sa mi naozaj zapáčil. Samozrejme, keď to beriem ako arkádu. Pri tých slabých autách to nie je cítiť ináč. Drží jak pribité. Tak keď už máte takúto šelmu, niekedy je čo robiť. S vypnutými asistentami, ako to hrám teraz ja. Ve 14 mám urobiť čas.
sa nedá. Fúha, nebola to sranda. Takže najlepší som neurobil. Si to chce lepšie auto. Toto.
Royal Cyclas. Aha. Teď to chcem dokončiť. Jsem skupina auta. Chevrolet Corvette Stingray. Alebo Class C Road. To budú ktoré, ale... Toto, že by. A GTčka sú už odomknuté. Super! Čo tie trateče, čo mne išli? Chevrolet Corvette. Porsche Carrera. Americké to nič. Čo teda? Nič. To neviem, no. Neviem, čo urobím. Musím tie GTčka pozrieme teda. Či to pôjde? Zase na čas. Nemám GT ani. Dobre, takže... Absolútne nemám na to auto. Neviem, čo to po mne chce, ale... Pozrieme ešte raz tie autá. $77,000. Aby som toto predal a kúpim si nejaké GTčko. Čiže koľko stojí tá Stingray? Chevrolet Corvette Stingray. Sa im páči na tej kariére, že je to výzva, že na každý závod musíš mať iné auto. Kde je Chevrolet Corvette? Takže s týmto GTčkom mi to neišlo potom. A viem, čo urobím. Skúsim ešte ten môj Nissan slavný. Poď sa. Vezmem si GTO. GT C-klas. Do hlavy, prečo to nejde? Je to GTčko, ne? Že Nissan asi predám asi. Nie. To je také neprehľadné toto akože. Chci zobraziť moje autá. Lebo toto predám.
dám aj toto. To mi je ľúto predať tohto Nissana. Nevidím ho tu teda. Tu je. Corvette Stingray. To je ono. No tak musím ešte niečo predať teda. Aj keď nerád, ale... Ten Jaguar je lepší. Takže dobré no, čo už. Dobre, vylepšíme troška, ale dáme asi pneumatiky, motor bude silný dosť. A... Brzdy. Brzdy ani nechcem, ale... Podvozok. Dobre, pneumatik podvozok, to je základ. Dobre, tak ideme to skúsiť. Týmto to nepôjde, že? Ne. Nechápem tomu, takže... Strašne neprehľadné je to menu. Je aj toto je trápna disciplína. Wow, to je zvuk. A ten Jaguar ide lepšie. Aj na odpíš ešte lepšie ten Jaguar. Načo? To je stabilnejšie auto. No čo, spravil som to? Na posledné miesto.
Toto je všetko tieto sprostosti. Tlačenica. Boví, že trať je mokrá, keď už prší, neviem ako dlho. No tie FPS-ka išli riadne dole. Zo 100 niečo na 50 na polovicu. Tak to je fakt ubohé. Pri takejto grafike hnusnej. Na 45 FPS, čo od ní? Boha, to čo je? V recenzii to spomínali, ja som si myslel, že do pekla na čom to hrajú, že im to ide na 40 FPS a pritom až teraz pri tejto trati prvýkrát pri tomto ústnom daždi. Tá hmla. Čo to je? Veľmi zle sa to teraz hrá. Veľmi zle to vyzerá a veľmi zle to ide teraz momentálne. Hra ma teraz naštvala po druhý krát. Keď som si hovoril paráda, začalo ma to baviť teraz. Je to FPS dropping. Teraz 90. Ale žiadne auto tu není.
Ale že to padne na polovicu, no to je sila. Jasné, že to robí aj nahrávanie. Teda ako dať so snemom, alebo tak. Tak, zhoršil sa mi čas kokpitu, keď to hrám. Prepáčte, som sa trošku zakoptal. Hodne mi za to dajte mínusku. Dislike. Vedavý na túto trač, čo je to zač? Aha, už viem čo to je. No, to nemá peknú grafiku moc. No tento začiatok vyzerá blbo, fakt. Asi záleží aj jaká hodina je, či je ráno, po obede, večer. Večer to vyzerá, alebo ráno krajšie, ako na obed. Veľa vecí záleží od toho, jak je ten závod nastavený. Akurát tie textúry sú hrozné, ináč pohoda. Neostré veľmi. Thank you.
tá cesta, textúry cesty, to je nechutnosť. Ten chodník, krúzaj, všetko v podstate je na hovno. A potom vonku z mesta už je to pekné. Na začiatku, že niečo vyzerá nádherne, niečo hnusne, tak to v tejto hre platí stále. Viacej tratí, takže všetky tí 3 stage Azure Coast. Ja znovu teraz s dažďom. Koľko bude mať FPS na začiatku? 30? Plno auta aj dážď. A pohoda. Kvíľa, ako to vyzerá zle teraz? Uha. Krc. Hrateľnosť to má naozaj dobrú. Hrá sa to dobre na gamepade. Má z toho podobný pocit, úplne to ovláda nejak Forza Horizon.
vypnutými asistentami. Tu má ten Lambo. Nie, to je to isté. Zvedavý, ako bude vyzerať Nürburgring v Nordschleife v tejto hre, keď vôbec je, ale mala by byť. Tento úsek to je jak nejaká mobilná hra. O, krás. A zase záleží, že aké auto sa ako ovláda, proste toto mi príde úplne jak totálna arkáda. Má tu Corvette nová. Prečo som predtým hral s tým Jaguarom. Neviem, aký to je presne model. S týmto bolo taká už polosimulácia. Takže oproti Forza Horizon je to troška lepšie. Je to tam ten rozdiel poznať viac medzi autami. A úplne inak funguje ručná brzda. Niektoré to má úplne citlivú ručnú, niektoré nie. Bude pod mrakom ešte jedna trať, ide. Ten úsek teda. Azure Coast Stage 3. Či to je naozajstná lokácia, alebo vymyslená. Musím to vygoogliť potom. Zase to vyzerá rozhodne lepšie ako za dažďa. Si skúsim dať Project Cars jednotku a dvojku túto trať. To je rozdiel. Tuto úplne nevládne to auto za nimi.
zvedavý potom na tie snežné trate, lebo som čítal, že sneh tu vyzerá úplne najhoršie. Uvidíme, či to je pravda, ale neviem, kedy mi udá. Peňazí som nahral, človeče. Potrebujem Porsche. Porsche 911 Carrera S. Ale za čo si ho kúpim? Ale asi by som mohol dokončiť toto British. Potrebujem raz všetko naplno prejedené. Toto by som si mal zopakovať. Toto nedám lepšie, určite. Skúsim to, no, ešte raz. To poršiatko si musím zarobiť. Tak chcem posunúť ďalej. Raz hral, ale musíme ešte raz, lebo na posledné miesto to je slabota, no. Ale s týmto autom to... Invalid lap, okej. Alebo si zapnem nejaký asistent, aby som to prešiel auto. Musím to ešte takto. Lepšie odhadu tie zatáčky. Ale prečo mi nedalo aspoň na dve kola, aby som sa v prvom rozbehol? Proste v jednom kole to spraviť, akože to je blbosť. Vždycky sa až druhé kola zaráta, ostatné prvé vždycky na roky rozbehové. Tam nech mi to zaráta peniažky a pôjdem ešte raz. Vána, si som získal.
pôjdem ešte raz určite. Sa. Nebolo to bolo väčšo. Najlepší čas nemám. Serem na to. Som nevyhral závod. Som skončil, myslím, že druhý. Som to bral tak, že do tretieho miesta môže byť, ale asi nie. Ešte reparát. Ale thank you.
zvuk motora zvonka sa mi páči, zvonka ani nie. Vyzerá tá hra celkom dobre, táto hra nie je špatná. Ale vo Forze vyzerá lepšie, no. Vo Forze 7 je krajšia. Nie, bez debaty. V tejto hre je to tak, že čím lepšie auto, tak tým zábavnejšie to je. Čím silnejšie, tak tým zábavnejšie to je. To som bol z toho prvého gameplayu taký otrávený. No toto nie. Pozri, presne pred cieľom mám... No, nie úplne pred cieľom, ale v poslednom kole ma. Takže preto som to nevyhral. Ale čojaká toto. Obťažne, že až v poslednom kole to spravili, aby v poslednom kole ma predbehli, aby som to chcel opakovať znovu. A zase druhé miesto bude. Jaj do. Budem to musieť zopakovať ešte raz. Budem dať oné víťazstvo, peniažky. Nejaké. Dobre, teraz si dám reštart. Fú, ale teraz to budem hrať z kokpitu celé. Pekne agresívne. Thank you.
raz som ich úplne strátil na mape. V treťom kole, keď ma dobehnú, tak to už je blbosť. Realita by nebola šanca a dobehnúť už takým náskokom. Uvidíme, čo sa stane za chvíľku, keď pôjdem do posledného kola. Sa približuje jeden. Prerveli vtedy. Si to dám. Toto neurobím. Ty, ale musím to urobiť, lebo to ma nepustí potom ďalej asi. Krva C basic, čo? Musím toto urobiť. Zatáčky. Som to hral predtým jak prasa, keď ma to neuznalo. Thank you.
To je riadne dlhá, teda ešte len 17% to prešiel, 18%. Teraz posledné a potom už to asi ukončím. Gameplay číslo 2. Ale pravdu povediac, chcel by som dojsť ďalej v tej kariére. Teda asi bude aj video číslo 3. Dobre sa mi kritizujú zlé hry, takže... Teda mám to s tým porovnať, no. Som rád všetky racingy. No všetky, skoro všetky. Je najznámejšie všetky. Šialený odpímat auto. Dopím! Čo? Neuznalo mi to? Jeden náraz akože a môžem ísť oznova? Môžem to otvoriť ti. Z jednu chybu a mám ísť oznova, môžem ťa. Viem, kde to je. Pak mám ísť oznovu? No, ani náhodou. Dám invalid lap time. Lebo vypnúť penalizácie jedine. To je tiež dobrá blbosť, akože narazím a neuzná mi to. Čas. To kde sme, preboha? Pekný úsek, nádherný úsek. To mi páči veľmi. Vyzerá to jak most Golden Gate, len zelený. No tak toto už. Invalid lap time 2. Wow.
Vidíme, či mi tu uzná prvé miesto, alebo tak. Aj s tou chybou. No, všetko mi to uznalo. Dobre priatelia, takže to bolo pre dnes všetko. Pre Gameplay 2. Pri Project Cars 3. Chcel by som vedieť, čo sa bude odohrávať v tej kariére ďalej. Aké autá sa mi odomknú a aké trate prídu ešte. Že snáď na budúce bude ešte ďalší Gameplay 3, to uvidíme sa tu, neviem kedy. Určite nebudem nahrávať ešte RC modely. Alebo aj nič, no uvidíme. Podľa času a chuti. Tak zatiaľ majte sa, zdraví vás Dave. Pekný zbytok týždňa vám prajem. Čaute.